Kto sleduje portál Islabs.sk, určite vie, že v pondelok skoro ráno odcestoval do Chicaga na svoju prvú profesionálnu súťaž v tomto roku Marian Čambal. S Marianom Čambalom do USA odišiel aj podporný tím a členom podporného tímu je aj Marian Horvát. Marian Horvát, ja pripomeniem tým, ktorí nevedia, Marian Horvát je spoločníkom Mariana Čambala v projekte Činkáren Čambal. Marian, ahoj. Ahoj, Igor. Tak ako zvládal Čambal prelet zo Slovenska do Chicaga? Vieš čo, už po tých cestách, čo sme absolvovali, ten prelet bol plynulý, išli sme cez Berlín, v podstate jeden prestup sme mali. Marian si už poučený z minulosti zobral so sebou znova tie mesové guličky, ako sme spolu išli do Vegas. Ochutnal teda aj Jaro Horvát, takže mal jedlo na celú cestu, v pohode celý presun bol, požičali sme si auto, išli sme do hotela, chvíľu sme si hľadali hotel, ale hneď sme sa ubytovali, sme priamo v centre, takže úplne bez problémov sme absolvovali celú cestu a Marian zvládol. Po druhom dni už mal aj nohy, čo malo troška začasené z cesty, všetko odišlo, takže je v poriadku. Ja som videl fotografie, ktoré mi preposlal zo včerajšieho tréningu. Zdal sa mi tam veľký, masívny, guľatý, kvalitný. Je to len na fotkách, alebo je to aj v skutočnosti tak? Je to v skutočnosti. Dneska ráno, neviem, či si posielal, som mu fotil, sme sa zobudili v noci obidvaja okolo 5. aj nohy. Už to je vykreslené celé, čiže je spokojný. Hovorí, že ide to podľa toho, ako ste to nastavili. Čo sa týka posledného dňa, alebo posledných dvoch dní, my sme to riešili včera cez Facebook, to znamená, že čo bude jesť, ako bude jesť, ale viem, že okrem toho vy dvaja ste riešili aj farbenie a náter. Kde si bol aktuálne teraz? Teraz sme priamo v tom centre, kde sa zajtra bude konať nátieranie. Vedľa je taký hotel Holiday Inn, tam bude nástrek, ktorý si nájde nástrek. A potom ďalší deň už tu bude súťaž. Čiže prišli sme si to pozrieť, aby sme to zatiaľ nehľadali. Marian ostal na izbe, už nechodí radšej, nejde von, aby ho nečahalo to, aby sa nepočil. Takže išli sme iba s ostatnými členami týmu to obzrieť. Kúpili sme mu nejaké meso a ideme naspäť za ním. Na Slovensku je horúco, aké počasie je v Chicagu? To isté tiež, to je 30, neviem koľko stupňov je, ale také príjemné teplo. Nie, prieda sa to, ale stále je to na 3. Spomenul si, že ste sa boli pozrieť v športovej hale, kde sa bude konať súťaž. Aká to je hala? Teraz sme tu akurát. To je veľké také kongresové centrum. V podstate teraz je tam nejaká výstava pohrebníctva, alebo neviem čoho. Ale ešte to není pripravené na zajtra. Veľká, také jak niečo je v Bratislave, nie teba. Teda o tie kongresové sály. Takže podľa teba forma veľmi dobrá, vyzerá v pohode, žiaden stres, žiadna nervozita. Ja už to vnímam tak, že ani neviem, že tu je. On v podstate to nedáva najavo. Čiže Marian už je tak zvyknutý, že on si to žije pre seba, ide s tebou sa poradí. Navonok nevidíš rozdiel ako normálne. Ako je unavený, mali sme tu ešte nejakú prácu aj ohľadom činkárne a našich vecí. Včera večer ešte, ja som bol do 4. hore, som to robil, prišiel za mnou okolo jednej po druhej, ale už tak nevnímal, čiže iba sedel, povedal mi pár vied a povedal, že už to je, tie sacharidy mu chýbajú, ale vôbec to nedáva najavo, takže úplne prirodzené to celé. Po tých rokoch on to už má zvládnuté. Presne, to som chcel povedať, že má 43, to znamená, že má za sebou, keď začal v 15, koľko to je? 28 rokov tréningu. Áno, on tým nikoho nezaťažuje, on si to ide u seba, vie, čo má robiť, keď tak sa poradí s tebou, povieme si niečo, ale nevníma to ako problém, vníma to ako niečo, čo má význam na tú súčasť, čiže so smevom. Tak. Rozumiem. Hovoril si niekoľkokrát, alebo spomenul si niekoľkokrát Činkáren Čambal. Ja viem, že tesne pred vašim odchodom do Chicaga, do USA, ste konečne celý ten projekt sfinalizovali. Ako to bude vyzerať s otvorením? My sme to už všetky stroje, pán Green bol posledný, čo naviezol stroje, potom nám donesli závažia, roznesli sme. V súčasnosti bude prevádzať spoločné konanie. Máme nejakú skúšanú prevádzku, kde sa merá hľúk, ostatné veci. Tým, že sme išli preč, povedali sme si, že nemá zmysel to tlačiť do nejakého skoršieho termínu, keď tu nemôžeme otvoriť Činkáren Čambal bez Čambala. V podstate, keď tam ani ja nebudem, ani on, no hlavne on. Takže teraz tam chodí Patrik Štiglic a Monika Vrecková, ostatní už trénuje tam páčo svojich klientov, skúšajú, ladia to, zistia, čo vychytajú nejaké muchy. Necháme to mesiac tak, keď sa vrátime, pustíme sa rovno do tých administratívnych vecí a otvárania. Čiže už technicky je všetko zvládnuté, už čisto zvládnuté kolaudačný proces a ideme do toho. Marian, keď si dobre spomínam, tak mali by ste sa vrátiť z USA 18. júla, tak? 19. júla.
Čiže hneď potom, ako prídete, bude nejaké slávnostné otvorenie. Ak nás pozviete, tak určite prídeme. Mám však otázku, s ktorou sa na mňa obracajú ľudia, ktorí vedia, že Marián Čambal má spoločníka v projekte Činkáreň Čambal. Prečo ty, Marián Horvát, si sa rozhodol ísť s Mariánom Čambalom do tohto projektu? Tak to vzniklo nejak plynule. No my v podstate dvaja, tak sme sa nejak našli, že sa doplňame. V podstate ja mám niečo, dávam do toho tú energiu, dávam do toho tie nápady. On to pokrýva tým istým plus ešte nejakou odbornou skúsenosti, ho som nezaplatený, som hovoril, to iný ako nie on. A v podstate vytvoríme takú širšiu osobnosť, ktorá sa spadá z týchto nás dvoch a z toho nášho prieniku. V podstate pokrývame tým pádom široké spektrum. Takisto sme založili už športový oddiel, kde budeme pripravovať vrcholových športovcov. Venujeme sa návrhom fitness center. Všetko, čo je okolo toho nabalené, v podstate to je všetko jedna téma. Tá činkáreň bude v podstate nejaký background, na ktorom nasadíme všetky tieto činnosti. Robíme niečo, čo nás baví, čo robíme s radosťou. Takže plynulým výsledkom je len ten úspech, že máme z toho radosť. Ostatné príde samo. Určite. Budem vám držať palce. Ja ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ja iba pripomeniem, na telefónnej linke priamo z Chicaga som mal Mariána Horváta. Marián Horvát je spoločníkom, partnerom Mariána Čambala v projekte Činkáreň Čambal. Aktuálne ho aj sprevádza na Fitness House America Tour, kvôli tomu, že Chicago nebude len jednou destináciou, kde obaja budú pôsobiť. Držím palce, nech Mariánovi vyjde forma a budem vás sledovať. Ak sa zadarí, tak spojíme sa ešte dneska alebo zajtra s Mariánom. Prajem všetko dobre, ďakujem pekne, že si sa ozval. Ďakujem pekne, Igor, a ja pozdravujem na Slovensku všetkých a ďakujem za podporu. Pekný deň.